je dostať tieto gumy cez internet ako plavecké posilňovacie gumy, ale sú kratšie. Takže ja používam takéto, ktoré sú dlhšie a má to 6 metrov dohromady. Je to dostať v železiarstve na metráž. Ešte vám ukážem, ako sa líšia oproti SM gumám, aby ste videli ten rozdiel v hrúbke. Takže toto je SM a toto je vlastne tá posilňovacia guma. Takže aby ste si nemysleli, že pôjdete aj s týmto cvičiť to, čo ideme teraz ukázať. Takže teraz vám ukážem vlastne, kde si môžete kúpiť. Tie gumy som už hovoril, v železiarstvách je to dostať na metráž, gumové lanka sa to volá, 6 metrov a teraz tie konce si dáte, oni vám to v obchode takto zalepia, ale dá sa to potom so zapalovačom zavariť na ohni. Tieto trubičky sú z vody, čiže nejaké akvacentrum, takže tam sa dajú kúpiť takéto trubičky, ono to má samozrejme nejaké 2 metre, tak si narežete, alebo môžete si kúpiť hadicu, dáte si aj toto ako rúčku, takúto hadicu, ona sa síce trošku potom začne zohýbať, alebo z bicykla, z detských bicyklov tie rúčky, to už nechám na vás, jak si nejako vymyslíte ten úpon. Takže teraz navlečiete si takto tú trubičku a spravíme uzol na jednej a na druhej strane. Tak, čiže jedna rukoveď je hotová. Tak, máme 2 rukovete. Teraz si spravíme úchop na konci. Čiže si to dáte presne, to musí byť rovnako dlhé. Od tých rukovetí. Tak, a spravíme tu úzol s okom. No a teraz nesmiete toto spraviť opačne, že najprv toto oko a potom rukovete, lebo nedostanete rovnaké dĺžky. Čiže začínate s rukoveťami. Tak, máme teraz kompletne hotové gumy na posilňovanie. Uchytíte to buď o radiátor, alebo o kľúčku na dverách, alebo celkom dobrý spôsob je, lebo niekedy sa budeme cvičiť aj na zemi, že budeme s nohami robiť, takže musí to ísť nižšie, takže keď by ste to mali na radiátore, tak to možno nedostanete dolu. Takže dá sa veľmi ľahko posúvať po tých dverách výška týmto spôsobom. Tenká šatka alebo šál, spravíte úzol na jednom, na druhom konci a zavrieme to za dvere. Prevlečieme samozrejme ešte cez to oko. Tak. A tieto uzle dáme na druhú stranu dverí a zavrieme. A tým pádom môžeme cvičiť. Po tých dverách si to môžeme posúvať, kde chceme na tú výšku, takže toto je celkom také výhodné zavesenie. Gumy máme zavesené, ja mám na to už tu nachystaný tento držiak.